Američanov, vieš? A poď. Čo no ti poviem tak, no, keď to má tak rozhodené, ako má Roger, že má v Amerike strašne tých ľudí, ktorí fakt robia špičkovo v tom, tak netreba ti nikde chodiť. Čo majú peniaze, čo majú... Áno, čo majú, a poznaj, s kým obchodovať, s kým neobchodovať. A nie, ty si myslíš, že bude jeden Američana, že už si majster sveta, máš si taký kofar, že to teraz ukazovali. Teraz som pozeral taký historický film, ale história z druhej svetovej vojny, vieš, keď prišli Američani a do Talianska si oslobodovali ten západný front. Tak vieš, oni už potom začali tie dievčatá tam baliť, vieš, tí Američani, a tie dievčatá všetky si mysleli, že Američani, že to sú najbohatší, že keď sa vydajú do Ameriky, že budú nazisti, že tam sú otroky. No a mladí chlapci začali s nimi tam rok tancovať a toto, a oni tedy, tí Talianky, neboli naučené, vieš, ako neboli naučené na takú zabavu, tí sa nezabávali, toto. Chlapci boli ako vojaci cez druhú svetovú vojnu, že keď sa vydajú za Američanov, budú bohaté, a naraz zistili, čo vlastne zrobili. Neviem, kto to je. Som pozeral v nedeľu, na Jojke dávali toho ruského prostredia zo Stalingradu, toho odstrelného. Aha, to hej, no to som ja pozeral tiež. To dalo pozerať, ty kone. No ale tam sa má 4 po tých čelách.